Teď to tak pomalý. Já to nerobím, to on. Není bluj. Nebo bude muset zasadit. To je fále bluvíc. Luky, že ty to robíš. Musíš šlápnout na pedál. Cože? No jasné, že šlápni na rychlost. Já to nemám, já mám jeho nohu. Jedi kila tu pě. A co si dalšího po francouzsky? Však na gimply. To si pamätáš? Si pamätáš? Ne, už mi to trošku utekalo, lebo netrenujem, ale z Francova som sa mi to vracalo dosť rýchlo. Čo ti rozprával? O čo si kecali? O čom? Hej, hej. O všetkom vlastne, ale však to si mi už aj tak rozprávalo predtým. Počkaj, len sa to vypnem, hej. Ako čo? Čo si kaj? Nepamätám. Na Provence. To je dobrá mrkvička, to je fajná mrkvička. Ale Mati, čau. Ja si moc veľa pre tvoje zauci, nie? Čau.